Takýto rozsiahly útok Slovensko ešte nezažilo. Vyše 1000 škôl po celom Slovensku dnes dostalo výhražné správy o bombovej hrozbe. Žiakov museli evakuovať. Mnohí utekali vystrašení, svoje veci museli nechať v triedach. Vyučovanie pre istotu zrušili. Ďalším bombovým útokom čelili aj banky a obchody. Prípad vyšetruje NAKA ako teroristický čin. Musíme sa evakuovať. Ešte som takéto niečo nezažila. Zástupkyňa zavolala, že nahlásili bombu v škole. Výhražný e-mail prišiel aj na viaceré základné školy v okolí Senca. My sa nachádzame v Bernolákove. Deti zo školy evakuovali a rodičom prikázali, aby si po ne prišli. Žiakov presunuli na nedaleké futbalové ihrisko. Školu medzi tým prehľadávala polícia. Viacero detí bolo vyľakaných. Zabil som si 10 v lavici. Ja som si tam zabudol mobil. Prišiel som si pre dieťa. Aké máte informácie? No, že vraj je tu nahlásená bomba. Ste sa vystrašili? Moc. Skoro som aj nabúrala. Odprevádzam žiačku domov. Bombové hrozby celé ráno pribúdali na stovkách škôl. V Užindole pri Trnave nahlásili bombu. Trebišovská 10 je nahlásená bomba, Košicia. Mail, v ktorom sa píše o vyhrážkach smrťou a je nábožensky motivovaný, si vo svojich schránkach postupne našli ďalší riaditelia. Tak toto vyzerá pár minút po nahlásení bomby v Hlohovci. Deti museli budovu čo najskôr opustiť. Deti vybiehali zo školy len v tom, čo mali práve na sebe. Najmä menší žiaci sa báli, čo sa deje. Detičky všetci v šlapečkách, krátke tričko, zima nám bola. Oni ako utekali, tak boli v pánike. Moje druháčky tam plakali o dušu, že im vybuchne škola. Ja som ich sa snažila ukludniť. Boja sa, je to taký hazard so psychikou vlastne tých detí. Podozrivý mail prišiel pár minút pred 6 ráno. Rovnaký scenár sa opakoval aj v Nitre. Po evakuácii základnej školy sa museli rodičia uvoľniť z práce a utekali pre svoje deti. Deti sú vyplašené, plakali a sú nešťastné, zlakí sa veľmi. Bombové hrozby celkovo zasiahli vyše 1300 škôl naprieč Slovenskom, čo si naša história nepamätá. Najviac ich bolo v Nitrianskom a Žilinskom kraji. Nečakaný koniec vyučovania mali aj na základnej škole v Badíne pri Banskej Bystrici. Najprv si žiaci mysleli, že ide o branné cvičenie. Neskôr, keď sme sa presunuli, tak sa zistilo, že prišiel e-mail do školy a že ide o bombu. Žiaci museli školu opustiť okamžite a v triedách zanechali všetko, čo si dnes ráno do školy priniesli. Museli sme odísť viacerí rodičia z práce. Pre deti niekto má dieťa, kde nechať, niekto nemá. V PEME som našla správu o tom, že na škole sa nachádza bomba. Prišla vlastne zásahová jednotka s obsovodom, s pyrotechnikom, prezreli priestory školy a našťastie hrozba sa nepotvrdila. Policajný zbor túto situáciu vôbec nepodceňuje. Prijali sme množstvo opatrení. Podobný výhražný mail prišiel na školy aj minulý týždeň. Išlo len o školy v Bratislavskom kraji. Tento raz bol však útok oveľa masívnejší. Text mailu bol tento raz iný, no niektoré znaky sa zhodovali. Poslaný bol z ruskej domény. Vyšetrovateľ Národnej kriminálnej agentúry začal trestné stíhanie vo veci obzvlášť závažného zločinu teroristického útoku, kde trestná sadzba je tam 20 až 25 rokov, po prípade doživotie. Regionálne štáby a René Medzihradský, televízia Markíza.